Tak, a už končím. Už som sa nabicykloval a idem už naspäť. Zle sa mi to riadi jednou rukou a ešte k tomu je tu taká cesta, samý piesok. Tak sa zle ide. Dúfam, že nespadnem. Niekto vysypal piliny. A jak smetisko toto všetko. Toto je pekne upravené. Hento. Nikto tu není. Akých máme tu desiatky. Okolo dediny by to buchlo. A kostolnú väžu vidno. By to buchlo, tak nám vybije okna na dome. Samé odpadky. To sú rozumní ľudia. Dobre. Musím si spraviť prestávku, lebo nevládzem.